Poď, môžeme. Poď, klusa. Môžeme. Ja, dobre. Počkaj, Misika, hodíš mi nejaké bloky, aby som mohol, Iron, aby som mohol dať bloky? Kamo. Ne. Kamo, GG. Mi to dropne na 60 FPS. Neboj. Ja som asi 3 krát v živote zabudol. Idem pickaxom. Dobre? Pickaxom. Rukou idem. Hoď dole, prosím. Niekto, aha, ok. Kamo, kto ma zhodil zrazu? Jeda. Ne, kamo, typek ma zabil. Kamo. A viete, lebo potom si budete u mňa môcť kúpiť členstvo. Neviem, na čom o tom hovorím, keď to bude asi tak najskôr rok, ale to je jedno. Dobre, poďme po červených asi. Poďme po červených proste, to je jedno. A kámo, jojdo. No, tak niečo, to spávam.